Poprosím hodnotenie dnešného zápasu. Tak, základná časť sa blíži ku koncu. Vieme, ak stojíme v tabulke, chceme tam skončiť niekde hore. A začína doma to play-off, takže musíme bodovať v tých zápasoch. Dneska taký zápas bol. A prvá tretina bola taká kostrbatá. Mali sme tam nejaký tlak, nejaké šance, ale bolo také nedôrazné. Druhá tretina sa zlepšila, dali sme rýchlo 2 góly, čo sme sa ukúnili, ale ten záver druhej tretiny už nebol taký. V tretej tretine bolo výborné, že sme odskočili o 4 góly, ale potom tá nejaká pasáž, kde sme zobrali oddychový čas a kde sme dostali gól, bola veľmi, veľmi špatná, kde sme nevedeli vyjsť z tretiny a proste sme to hádzali po sebe a horúci zemiak na vysretých nohách, nechceli by sa zraziť a proste spiska začala korčovať, sú to mladí chlapci čiperní, mali sme s tým problémy, ale ja som rád, že máme pekný výsledok 5-1, diváci videli pekné góly, trošku niekedy to bolo také uponáhlané, niekedy nervózne, niekedy sme išli do nich až moc, keď sme aj nemuseli, čo nastalo sily a nejak sme prepadali. A na druhú stranu zase musím povedať, že nie som spokojný, tak to je disciplína, lebo na to, že sme vyhrali 5-1, sme mali veľmi veľa vylúčených, takže to musíme napraviť, už som to chlapcom povedal v kabine. Teraz musíme zregenerovať, máme dva zápasy, ktoré sa dajú ľahké, ale vidíte, dneska Dubnica sa trápila, posledné minúte dala gól. Majú tam nejaký hráč od tej novej zánky, takže musíme sa dobre pripraviť, aby sme vydolovali 6 bodov a pripravili sa už potom na tú poslednú pasáž tej základnej časti. Ďakujem.